Erik, jedno meno. Pôvodne som chcel dať dámu, ale keďže tu dneska nemáme pánske zloženie, tak pán Hudák. Som jedna z vás. No. Podkurujem. To slovíčko podkurujem. Jak ste to mysleli? Jak ste... Intenzívna vôňa prišla. Pýtam sa, preto je našim tajným hosťom pán. Výborná indícia. Pracuje v rozhlasovom médiu. Áno. Má aj prezývku? Má. Má 6 nôh. Inkognito. Pondelok o 21.40 na Jojke.